Sranda Banda vám prináša najlepšie vynálezy pre celú rodinu. Z minuloročnej kolekcie vyberáme čizmy, z ktorých sama vytečie voda. Ale cez tú dieru voda nielen vytečie, ale aj sama natečie. Ešte jedno slovo a ťa vyhodím z mojej relácie. Nekonečný pohár. Do tohto pohára stačí vodu naliať iba raz. A potom už iba lejete a lejete a lejete a lejete. Ideme ďalej. Maslidlo. Vďaka nášmu maslidlu si dieťa dokáže natrieť toast úplne samé. Chrípkočiapka. Táto módna vychytávka vám pomôže pri chorobe. Keď vášmu dieťaťu tečie z nosa, jednoducho mu nasadíte chrípkočiapku a ono si potiahne toľko papiera, koľko práve potrebuje. Sranda Banda soľ. Táto soľ vôbec nemá chuť. Takže sa nemusíte báť, že polievku presolíte. Môžete bezstarostne soliť a soliť a soliť a soliť. Obojručný hrniec, ktorý môžete pevne uchopiť oboma rukami. Klinec s 2 hlavičkami. Vďaka tomuto vynálezu nemusí šikovný majster dávať pozor na to, ako má otočiť klinec. Vždy udrie správne. Plesnibek. Plesnivo vyzerajúci sáčok. Vďaka nemu máte istotu, že vášmu dieťaťu nikto nezje desiatu. Na chvíľočku dáme teraz priestor nášmu externému vynálezcovi opici. Diesel, k nohe! Milí kamaráti, toto je môj najlepší vynález. Ak radi chodíte po tráve bosou nohou, nemusíte sa báť, že sa porežete. Sú tu trapuče. Alebo tiež trávopapuče. Jednoducho si ich obujete a trávu máte vždy so sebou. Ak si radi spievate v sprche, mám pre vás špongofón. S touto špongiou v tvare mikrofónu sa môžete namydliť aj si z chuti zaspievať. Tieto jeho hlúposti si nevšímajte. My ideme na skutočné vynálezy. Nasleduje tohtoročná kolekcia, v ktorej sme sa zamerali na celú rodinu. Vďaka týmto vynálezom si užijete rodinný život. Začíname deťmi. Motorový rotátor zmrzliny. Ste unavení z neustáleho otáčania zmrzliny. Viac to už robiť nemusíte. Stačí vložiť baterky, naštartovať, vyplatiť jazyk a užívať si chuť leta. Drevený nanuk. Výhodou tohto vynálezu je, že sa vám nikdy neroztopí. Na celodennom výlete ho mamka kedykoľvek vyberie z ruksaku a dá spokojnému dieťaťu. Ak by mu drevený nanuk prestal chutiť, jednoducho ho namočí do džemu, horčice alebo kečupu. Teraz niečo pre mamičky. Ak ste po pôrode pribrali, využite náš Sranda Banda príbor na chudnutie. Vďaka nemu určite schudnete. Má 3 časti. Lyžica na chudnutie. S touto lyžicou môžete jesť celý deň a zaručene nepriberiete. S druhým jedlom vám pomôže naša Slim Fit vidlička a Magic Blade Knife.
Nie len, že sa s nimi nenajete, ale ešte sa aj zabavíte. Milé mamičky, ak by ste ešte stále boli hladné, môžete hlad zahnať vďaka nášmu balzamu na pery s príchuťou klobásy. Pre deti vyberáme nafúkovací terč, ktorý si môžete kedykoľvek vyfúčať a vziať so sebou na chatu. Ty počúvaj, a nebude s tým problém? Keď sa doň napichne šípka, tak vyfučí. Ticho tam! Pre vašu tínedžerskú sestru vyberáme chlpaté pančuchy. Ak máš priateľa, ktorého sa chceš zbaviť, obleď si jednoducho chlpaté pančuchy a on sa s tebou rozíde sám. Pre otecka tu máme vynález tehličkovač. Stačí si ho denne priložiť na 5 minút a otecko bude zase hviezdou pláže s krásnym sixpackom. Sranda banda nezabudla ani na vášho psíka. Náš vynález Zobak zabezpečí, že váš psík bude krásny a nikoho nepohryzie. Ak sa vám po vašom psíkovi nechce zbierať jeho biologické produkty, využite Fecal Master 3000. Aplikovateľné aj na dôchodcov. Ak si objednáte niektorý z našich vynálezov, získate skrutkovač pre ľavákov v hodnote 300 €. Nielenže dobre vyzerá, naviac je úplne rovnaký ako ten pre pravákov. Neváhajte a volajte hneď. Akcia! Ak si kúpite 2 vynálezy, tretí si môžete doobjednať za dvojnásobnú cenu. Verím, že vás naša kolekcia vynálezov zaujala. Vidíme sa na budúce.